Lukáš Machala vytočený do biela. Tvrdá reakcia na hlinu a jeho kritiku slovenskej hymny. Lukáš Machala, generálny tajomník služobného úradu ministerstva kultúry, zareagoval ostro a bez servítky na slová opozičného poslanca Alojza Hlinu, ktorý sa vyjadril, že nový formát štátnej hymny môže vyvolať negatívne reakcie a pachuť u mnohých ľudí. Hlina dokonca naznačil, že pri hraní hymny už ľudia nebudú hýbať perami. Prečo? Lebo hymnu pripravuje súčasné ministerstvo kultúry. Takýto komentár však Machala nenechal bez odozvy. Machala na svojom profile na telegrame poslal Hlinovi nekompromisný odkaz. Keď vás tak počúvam, je mi vás ľúto. Človek bez názoru, bez identity, napísal. Dodal, že hlina je ako politický chameleón, ktorý prešiel od kresťanského demokrata v KDH cez Matovičovho poskoka volano až po liberálneho kresťana v SAS. Jedno je isté. Vy ste asi taký kresťan, ako ja moslim, dodal Machala s ironickým podtónom. Podľa Machalu by slovenská hymna nemala byť predmetom politických hier, najmä nie pre niekoho, kto sa na Slováka len hrá. Pachuť v ústach pri počúvaní slovenskej štátnej hymny môže mať len niekto, kto sa na Slováka iba hrá. Hymna je jedna a je pre všetkých, vyhlásil Machala a podotkol, že hlina by si radšej spieval americkú hymnu. Okrem hlinu sa Machala obrátil aj na poslankyňu Jaurovú z PS, ktorej vysvetlil, že jeho ostré slova sú vyjadrením občianského názoru. Toľko môj občianský názor, ktorý si uplatňujem v zmysle ústavy Slovenskej republiky. Aj štátny úradník má právo na občianský názor prezentovaný vo svojom voľnom čase, uzavrel Machala.